Závisť na Slovensku má hlbšie korene, nie je to iba o jednotlivcovi. Stáročia sme žili v pocite, že my sme tí menej, my sme tí utláčaní, my sme tí menej dôležití. Často bez vlastnej moci a bez uznania. Keď žiješ dlhodobo v nedostatku, tak sa začneš porovnávať s druhými. Ten má viac, tamten má viac, ten má navrch. No a potom sa postupne v nás všetkých vytvoril vzorec my sme a máme menej. A tento pocit nedostatočnosti sa prenášal z generácie na generáciu. A preto aj pre našich predkov bolo potrebné budovať sebavedomie, hrdosť a našu vlastnú identitu. No a ako to konečne zmeníme, keď pochopíme pôvod tej závisti, prestane nás ovládať. V momente, keď prestaneš riešiť druhých ľudí, kto čo má, koľko ty máš, keď prestaneš sa porovnávať, keď konečne sa začneš pozerať sama na seba, na svoj život, na to, čo si ty dokázala a začneš budovať svoju vlastnú hodnotu.